odhalila handicap. Samé disy, aby fit tuto vyhrotili rap. Že odplakal od seba aj tuctových ľudí, ktorí tu tvorili masu, no teraz ich rap núži. Klesla návštevnosť klubov a klesli predaje. Z toho množstva, čo tu zostalo, sa nikto nenaje. A tých som pár ľudí, jak bosk mŕtvemu. A post na privítanie tu patrí len jednému. Pokiaľ nepustia nás do radí, karta ide im. A nezáleží vôbec na to, či je hip-hop in. Pokiaľ nezmenia prístup, že rap není zločin, dovtedy bude kokot platný každý jeden počin. Hip-hop má krízu, vonedali mu výzum. Nechcú ho rádia a klipy samé majú. Hip-hop má krízu, vonedali mu výzum. Nechcú ho rádia a klipy samé majú. Tuto hudbu pochopal už aj marný music box, ktorý je mizernejší ešte v apsi ako žltý koks. Vizuál a zvuk má lepší už aj Jerevan. Z tých mŕtvych kvízov potom dobre asi je fan. Hit parady by sa nemajú kde hrať. Nebyť internetu, ľudí by sa nemali kde hrať. Music box zabil, by sa tam nedajú prehrať. Nebyť YouTube, klipy nemáš ako pozerať. Len vyjadrenie majiteľa FM rádia. Slovenský rap je mainstream, nestem ho do rádia. Keď takéto argumenty hovoria za vás, tak sa za Slovensko radšej každý večer modlím zprava. Máme 150 rádií, no nevidím ich pestrosť a priestor pre nové trendy hľadajúce miesto. Čakajúce večnosť pred vstupom do on-air zóny, kde gestom sú hlavné mikrofóny. Hip-hop má krízu,